čase nejak tá dôvera v naše technické možnosti nebola príliš veľká, takže si nosili tie veľké kapely so sebou svoju nástrojovú aparatúru a niektorí aj svoje ozvučenie sáli. Prišla kapela Bonnie M a oni si išli stavať svoju vlastnú ozvučovaciu aparatúru a veľmi zvláštnym spôsobom, pretože ju nenasmerovali takto na dve tribúny, ale ako keby iba do jednej strany. A potom prišlo k popoludňajšej skúške a ten náš akustik si skoro vlasy vytrhal, hovorí, pre Boha, ja sa tu s tým niekoľko mesiacov trápim, a tu prišiel chalan a okamžite pochopil, ako sa ten zvuk tam točí v tej sále a bolo to úžasne ozvučené. She's crazy like na Bonnie M. Jsme s nima stáli v baru a ta jedna představitelka říká, hele, a kde jsme? A my jsme říkali, no, na Bratislavské liže, v Bratislavě. Říká, já vím, ale v kterém státě?